Ďalšou zastávkou štátneho tajomníka Ministerstva životného prostredia na Hornej Nitre bola rybia farma v Handlovej. Sumčekovi africkému sa v Handlovej evidentne darí. Keď som to mal povedať jednou vetou, tak nás prekvapil, pretože predpokladaný čas na to, aby sme mali rybu v bytunkovej veľkosti, teda 1,5 kg, ako sme avizovali, bolo 8 mesiacov. Dneska sme v 6. mesiaci chovu a vlastne prvá várka, ktorá sa doviezla v septembri, je už pripravená na expedíciu, alebo presne to nie, že je pripravená, už sa expeduje, pretože v regióne už ryby sú. Postupne by sa mal Sumček handlovský dostať aj na pulty väčších obchodných reťazcov. V čase našej návštevy práve prebiehalo krmenie. A pozrite sa, akých hladošov v Handlovej máme. 500 litrov vody a 500 litrov. Sumček sa momentálne spracováva ako celá očistená ryba, chladené alebo mrazené filety a v tejto udierni sa aj údi peletkami z dubového dreva. Ja som maximálne za takéto projekty, lebo aj svoj titul doktorát som si PhD obhájil na tému inovácie, čiže mne to ako je to naozaj skvelé, úžasné, lebo vidím, že bane inovovali. V tomto okolí tých pracovných príležitostí nie je veľa a naozaj sa teším aj na spojenie toho životného prostredia, environmentu a banskej činnosti práve do pestovania týchto plodín a aj do tých rybičiek. Svoju dávku jedinečnosti majú aj banícke uhorky. Je to prvý skleník na uhorky vôbec na Slovensku. Pestovateľov na Slovensku na uhorky je veľa, ale väčšinou sú to, nie väčšinou, ale sú to hospodárstva, ktoré fungujú na báze foliovníkov. Ďalšia vec je to, že tento skleník je veľké nadmorskej výške. Sme na nadmorskej výške 500 metrov. Ale vďaka dobrému využitiu tepelných čerpadiel, ktoré vlastne sú zdrojom tepla aj pre ryby, aj pre naše skleníky, bilancia tepla je tu úspešná. Zatiaľ uhorkom to nevadí, takže ako vidíte, sa na nás usmievajú už z vrchu. A expedícia začala mesiac január. Prvé sa objavujú už momentálne aj v reťazcoch. Priznám sa, čakal som nejaký iný priestor, kde tieto uhorky rastú alebo pestujú. Čakal som nejaký bežný skleník. Ako na moje predstavy, ako naozaj ma príjemne prekvapili, pretože títo páni, je to moderný skleník, kde sa použili aj moderné technológie. Je to také príjemné, zelené, environmentálne riešenie, čo sa tu udialo a my budeme podporovať takéto riešenia.